Dievčatá, ktoré túžia spoznať a zažiť lákavý svet modelingu, dostali v uplynulých dňoch šancu priamo v Michalovciach. V centre Zemplína totiž hľadala budúce talenty prestížna modelingová agentúra. Mám rada modu a rada by som bola súčasťou nej. Páči sa mi táto práca, hlavne ma aj zaujíma, ako ma budú obliekať. Chodím na školu odevný dizajn, čiže chcela by som získať viac skúseností v tomto odbore. V priebehu asi dvojhodinového castingu pokúšalo šťastenú vyše 70 dievčat. Odborná porota teda mala z čoho vyberať. My si tak aj námatkovo vyberáme z tých čakajúcich dievčat, ktoré sa nám zdajú, že by mohli byť fotogenické a spĺňať tie kritériá, tak si niektoré vyberáme a už im robíme tu na taký ako vstupný malý fototest. Profesionálny make-up, styling, fotenie, exkluzívne modely šiat, všetko ako v skutočnom svete modelingu. Na jednom z takýchto castingov začínala v roku 2004 aj top modelka Michaela Kocianová. Pamätám si, že keď som postúpila zo semifinále do finále, tak môj otec sa spýtal Sašu, že či vlastne naša Miša, myslíte, že fakt si vybrali našu Mišu? To bolo také vtipné. No a Saša Jány si aj v Michalovciach vyhliadol niekoľko dievčat, ktoré by podľa neho mohli vo svete modelingu uspieť. Jeho pražský kolega nám dokonca tvrdil, že Slovenky sa mu páčia viac ako jeho krajanky z Čiech a prezradil aj prečo. Jste blízko přece jenom Ukrajiny, tady už víceméně, a Maďarska, tak ten mix toho regionu dává těm holkám takový jiný look, než třeba těm Češkám, nebo přece jenom my blíž k tomu Německu a k tomu Rakousku, tak ten look je tady úplně jiný. Ak budú mať dievčatá šťastie, tak ešte pred prázdninami postúpia do bratislavského semifinále. Tam porota vyberie finalistky, ktoré sa verejnosti predstavia v národnom kole. To by sa malo konať v septembri na Pražskom hrade. Tak dievčatá, držíme vám palce. Pre televíziu Zemplín Eva Bučková.